čom je podľa teba výnimočný uhorčík? Uhorčík je teda nie ako postava samotná, to je tiež výnimočná, ale uhorčík ako projekt je výnimočný vo veľa veciach, lebo to je podľa mňa jedinečný projekt, ako teda ja osobne nepoznám nejakú obdobu takéhoto projektu, či už na Slovensku alebo v zahraničí, ale je to ako je veľkovýpravný, je proste, máme veľa hercov a aj nových hercov, proste veľa postav, je to uletený seriál, paródia, bláznivá komédia, čiže je to mix viacerých žánrov dokopy, čiže v tom je jedinečný, že je to taký mix žánrov dokopy. No. Určite teda tá výprava, aj to prostredie, ktoré je nádherné, k tomu dodáva niečo. Prostredie je úžasné, máme veľa exteriérových scén, dá sa povedať, že 80 až 90% našich obrazov sa koná v exteriéri a nádhernom exteriéri, ako si môžete všimnúť, takže máme veľa prírody, veľa ľudových motívov, veľa proste také krásne dedinky, tento dedinka Abeland je nádherný, taký skanzen, útulný, čiže túto točíme teda väčšinou našich obrazov a samotný tento Abeland je nádherný.